Prvým občanom mesta Vranov nad Topľou v novom roku 2014 je David Mucha z rodinnej oblasti. Na svet prišiel 2. januára o 1 hodine a 50 minúte vo Vranovskej nemocnici. Váži 3510 gramov, meria rovných 50 cm a je prvým dieťatkom 18-ročnej slobodnej mamičky Mariany Muchovej. Meno dostal po svojom oteckovi a podľa slov šťastnej mamičky je malý Dávidko pokojné dieťatko a veľký jedák. Podľa vyjadrenia primára gynekologicko-porodnického oddelenia pôrod prebehol bez problémov. Mamička a jej synček sú v úplnom poriadku a tešia sa dobrému zdraviu. Pri porode bol doktor Michal Zelizňák, porodná asistentka Valéria Malá a detská sestra Helena Sentivanová. 3. januára prišiel šťastnej mamičke a jej synčekovi zaželať pevné zdravie a život plný lásky aj primátor mesta Vranov nad Topľou. Ku kytici ruží pridal aj peňažný dar na prilepšenie v hodnote 200 eur. Primátor Vranova zároveň navštívil aj prvú občianku Vranovského okresu Emku Hajnikovú z Michalka. Narodila sa 1. januára len 5 minút po polnoci. Váži 3090 gramov, meria 48 cm a je prvým dieťatkom 27-ročnej mamičky Mariany Hajnikovej. Pri porode, ktorý prebehol spontánne a bez problémov, asistovali doktor Stanislav Podolský, porodná asistentka Anna Šimková, detská lekárka Mariana Fajdelová a detská sestra Marcela Hricová. Nový rok 2014 sa v oblasti pôrodnosti začal vo Vranovskom okrese v celku perspektívne. K 3. januáru sa vo Vranovskej nemocnici narodilo už 8 detí. V roku 2013 sa na gynekologicko-porodníckom oddelení Vranovskej nemocnice vykonalo spolu 877 pôrodov, čo je v rámci holdingu Svet zdravia druhá najvyššia pôrodnosť po Spišskej Novej Vsi. Narodilo sa 883 novorodencov, z toho 6-krát dvojičky. Stálym problémom sú však rodičky, ktoré z oddelenia ujdú a tých bolo v minulom roku 50. Počet otcov alebo iných sprevádzajúcich osôb pri pôrode vzrastol na 43. Zaujímavými novinkami gynekologicko-porodníckeho oddelenia, ktoré boli v minulom roku zavedené, sú muzikoterapia a aromaterapia pred pôrodom.